Pre mňa sa stalo skutočnosťou. Krásne dobré ráno, priatelia. Jasná modrá obloha. Slniečko, ktoré mi svieti rovno do tváre a spríjemňuje mi úvod dnešnej cyklotúry, dnešného výjazdu. Možno trošku vidíte aj inovať na tráve, na tomto poli, na tomto kúsku, že to znamená, že máme mrazivé ráno. V noci bolo okolo -5, -6, teraz môžu byť tak -2 stupne, ale už je to také jarné, mrazivé ráno. Dokonca mám pocit, že dnes je prvý jarný deň, takže poďme ho oslaviť. A tieto jarné teploty ranné sú presne také trošku zmetočné, že skoro ráno je -5 bežne, ale o 2-3 hoďky už je zrazu +8. Trošku to robí šarapatu v tom, že čo si obliecť, lebo ráno nechcete zmrznúť a zase potom neskôr pred obedom sa nechcete roztopiť. Nevadí, nejako som to nakombinoval, tak dúfam, že zatiaľ nemrznem a uvidíme, čo bude neskôr, či sa nebudem príliš potiť. No, každopádne, priatelia, dnešný cieľ je kopec Baské a chata Baské. Kade tam pôjdem? Inak je to taká dominanta, to Baské, vidno ho tiež pomerne z veľa miest tu v okolí, podobne ako Považský Novec. A ja sa tam teda dopravím cez sedlo Lúčky, odtiaľ zbehnem na asfaltku, ktorá ide do Motešíc a z Motešíc potom smerom na krásnu ves, tak doľava začína stúpanie na Baské. Všetko si to spolu prejdeme a po ceste budeme mať jednu zastavočku na takom mieste, ktoré nesmiete obísť, keď idete tou stranou na Baské. A som zvedavý. Ten les tam je taký čarovný, taký možno trošku mystický, veď uvidíte sami. A verím, že tu bude krásny výjazd, počasie tomu nasvedčuje, takže ja idem rozpohybovať nohy a budem sa ozývať priebežne, priatelia. Ešte, priatelia, taká vsúka, ja tak to berem automaticky, že všetci vedia, odkiaľ vyrážam, ale veď mám tu aj nových divákov, takže vyrážam vždy na moje túry, alebo v 90% z Trenčína, ak to je inak, tak to poviem hneď na začiatku. Som na hlavnej ceste, z toho zjazdu z Lúčok sa dostanete na asfaltku, za obcov Neporádza a za chvíľu ste v Motešiciach. No a v Motešiciach, ak by ste tu niekedy išli a nepoznáte to tu, máte možnosti ísť do Banoviec doprava, doľava do Trenčianskych Teplíc, alebo rovno tam, kde idem ja. No a ja idem na tú krásnu ves. Priatelia, takže prídete odtiaľto z dola, od Motešíc, a za týmto domom treba odbočiť doľava. Tej hlavnej cesty. No a tuto začnete stúpať po tejto asfaltke, čiže doprava. A začnete stúpať smerom na Baské. Po ceste si dáme ešte jednu zastávku. Ako som spomínal, to nesmiete minúť, lebo to je taká orgazmická zastávka.
Uvidíte sami. No, dneska vidíte tú zver vysokú, dneska tu očakávam a už od rána to cítim, že ten les sa prebudza. Pozrite. Les sa prebudza. Tej zvery bude viac a viac takto na jar. Pokiaľ stretnem len túto vysokú, tak je to fajn. Tento les smerom na Baské, to uvidíte ďalej, je poprešpíkovaný tabuľami s upozorneniami na výskyt medveďov, tak budem asi viac rozprávať. Idem po ceste, nejdem mimo cesty, ale aj tak je to miesto, kde veľa ľudí nechodí a takto cez týždeň už vôbec nie. Takže je dobré na seba upozorniť. A opäť mi do nosa udrelo potom, ako prebehol to stádo, taký ten puch spotenej zveriny, charakteristický pre jar. Tuto tesne pred vrcholom, prvým menším tohto asfaltového stúpania narazíte na, tuším, to je modrá značka, no smerovník je kúsok hore, ale nemusíte ísť až tam, už tu ho zbadáte a tu ide cesta. Tak tuto vidíte, smerovník je kúsok tuto na tej lúke, ale tuto treba zabočiť doprava, je tu modrá značka a po tej modrej značke musíte ísť. To nie toho, aby ste tu nešli, dobre? Dajte si akurát pozor, lebo tá značka je občas trošku šalamúnsky schovaná, takže vystrite zrak, sledujte, občas treba zahnúť, takto napríklad tuto teraz, bum ho do lesa a to takéto niekedy neprehľadné, neviete presne kde, ale treba si všímať značky. Prejdete okolo chaty K2, idete po takomto chodníčku, nebude to ďaleko, sľubujem, a tuto bude taký, tam je taký rozcestníček drevený a tu je takáto modrá vrcholová značka, ten trojuholník. Vy sa túto kúsok spustíte pomedzi túto prekážku tu. Tam nedošiel bez hlavy. No a či to stálo za to, uvidíte o chvíľu. Ja myslím, že to za to stálo. Som na Bukovinskej skale. Opäť ohnisko, môžete si opiesť s takýmto výhľadom. To proste chcete, to chcete, tu chcete sedieť, tu chcete opekať a tu si chcete vychutnávať tento výhľad. Kde je Baské? No Baské je niekde tam. A dole sú dediny, je tam krásna ves, je tam Čierna Lehota, Slatinka nad Bebravou, tuším, alebo Slatina nad Bebravou a tak ďalej a tak ďalej. Tam vzadu sú už asi Bánovce. Božský kľud, nádherný výhľad. A toto je to miesto, kde sa chcete zastaviť, kde vám to stojí tých pár metrov z hlavnej cesty, odbočiť a pokochať sa, dať si tú prestávku, niečo vypiť, zjesť, lebo teraz nás čaká ten asi najťažší úsek. Pozor, zvýšený pohyb medveďa, tieto tabule sú tu všade a som na veľkých lúkach, prameň a idem teda smer Baské. Tuto z tejto asfaltky bude teraz odbočka doľava
A tu sa dostaneme do toho mystického lesa, ktorý miestami pôsobí fakt strašidelne, pretože v druhej väčšine, keď tu idete, v týždni tak nestretnete ani nohu. A ten les má takú zvláštnu atmosféru a asi tomu nepridávajú tie tabule o výskyte medveďa, ktoré sú fakt všade. A nie, je to taký nepríjemný pocit skrátka. Keď na to pozeráte, takže ja tu odbočujem doľava a už pôjdem v podstate celý čas po takejto lesnej ceste. Občas kamenistej, občas zemitej. Medvídek z Bogoty usunul a s ním. No teraz mi veľa porozumie táto pesnička. Medvídek od Lucie. Medvídku, probuď se, prober se, vstaň. Samozrejme, nechceme to. Ale musím si niečo spievať a tematicky mi nápadá táto pesnička. Vidíte, ten Basque, to stúpanie je v náročnejšom teréne. Dá sa tu ísť aj na graveli, ale už by som odporúčal, aby ste boli trošku zdatný jazdec pri tom. Tuto sa jazdieva aj Dubnický maratón, ktorý už pravdepodobne skončí, tento rok nebude asi. Ak to viete, opravte ma v komentároch, ale pokiaľ som ja správne zachytil, tak po rokoch rokúcich skončí. A toto bol taký epický úsek, ktorý bol súčasťou Dubničáku. Bol Basque, potom Homolka a tak ďalej. Takže túto nie jedna kvapka potu sa v tejto zemi rozplynula. Veru. Táto cesta na Basque by vedela rozprávať. Pokropená potom bolesťou, prachom. Jo. Ale má aj chuť víťazstva, lebo keď samozrejme vždy niekto vyhrá, niekto prekoná sám seba už len tým, že to prejde. No fešáci, som vás tu vyrušil, čo? Však spievam si celú cestu. O, zase ten zápach spotených gulí, srnčích, jelení. No, toto už je taká motherfucker pasáž. Taká, že keby ste tu mali vrecuško na grcanie z lietadla, tak ho použijete. Let's go. No, vydal vám tu zvuky rôzneho typu citoslovcia, lebo chcem na seba upozorniť. A už som prišiel na ten pocit. Je to taká určitá forma nepokoja, ktorú cítim iba tu v tomto lese vždy. To je asi to správne slovo. Taký drobný nepokoj, nekľud. Neviem, prečo mám potrebu sa vám prihovárať z tých najstrmších pasaží, kedy ledva stíham s dýchom, ale cítim sa ako pes baskervilský pri tomto výstupe na Basque. Respektíve, ako keby som tu mal toho psa baskervilského stretnúť. Haha, presne tak. Kto ste to čítali, viete. Kto nie, prečítajte si. Pes baskervilský. To som teraz ja. Respektíve, mám pocit, že ma tu taký pes baskervilský sleduje.
pri tomto výstupe na Baske posledné metre. To už keď ste rozobratí a ešte sa ten Baske rozhodne, že vás úplne dorazí, že prídete hore a môžete umrieť. Priatelia, fakt, jaký dravec. Olé, olé. To je radosť v detských očiach. Prichádzam na Baske, Jupie, 950 metrov nad morom. Odtiaľto Zrázovis, vrch, Chata Homolka, Slatinka nad Bebravou sa to volá. Tá dedina dole, do Dolnej Poruby odtiaľto a tak ďalej. A tu je tá legendárna Chata Baske. Býva otvorená cez víkendy, tak to v týždni nie. A je tu parádne zázemie. Parádne zázemie. A určite odporúčam. Dá sa tu prespať, je tu útulňa. Nikto tu nie je. Sú tu záchody. A hlavne, čo chcem ja skontrolovať, je, to vám ukážem za chvíľku. Toto je taká odmena, keď niekam vystúpate, je takto nádherne a potom sa môžete kochať takýmito výhľadmi. Ako som spomínal, je tu parádne zázemie, fakt vynikajúce, takže poďme si tú chatu trošku obzrieť. Ja keď som tu bol teda takto cez víkend, že bola otvorená, tak je tu to také neformálne, že ten chatár tu proste je a sa opýtate, či má pivo alebo čo má, hej, on vám to dá, ale nie je tu také, že by ste, ako to ste zvyknutí možno na iných chatách, je to tu trošku také, ja neviem, jak to nazvať, také domácké. Je to proste také iné, no. Ale to musíte zažiť. Tu sú nejaké teda fotky, ako to vyzeralo voľakedy na chate. No a čo som vám chcel ukázať ja? To hlavné, hej. Patrí tá chata teda v Slatinke, obci Slatinka nad Bebravou, hej. No a je otvorená, jak som vám hovoril, každý víkend plus sviatky. Basky. No a som zvedavý túto. Keď som tu bol naposledy v lete, došla mi voda po ceste sem pri tom stúpaní a vedel som, že tu nikde prameň nie je a trošku som sa obával, že ako to zvládnem. Potom som prišiel sem a zbadal som, že samoobslužný lesný bar Baske. A ja, čože, že to hádam nie. To mi tu zoslal sám Pán Boh. Inak musím tu ešte ísť natočiť tieto kvietky. Skáčem z témy na tému, viem, ale... Nádhera. Nádhera, toto je jar v priamom prenose. Samoobslužný bar je túto, prosím, pekne v zemi. Takže pozrieme sa. No, pozrite sa. Pozrite sa na to, priatelia. Samozrejme je to miesto, ktoré je založené na nejakej dôvere, hej. A tu máte ceník, takže chcete horálku, dáte euro do kasičky, zoberete si horálku, chcete pivo, dáte 2 eurá do kasičky, zoberete si pivo. Alko, nealko, radler, kofolka, malinovka, vidíte, tie zásoby sú tu presne pre takýchto ľudí, turistov, ktorí sem prídu vyprahnutí. Prosím vás, nezneužívajte to. Ja pevne verím tomu, že všetci ľudia, čo tu chodia, majú turistické duše, dobré duše, poctivé duše a
toto je fakt dar a klobúk dole pred tými, ktorí sa o to starajú, ktorí tu ten tovar nakúpia a nechajú to takto na báze dôvery. Klobúk dole pred nimi. A špeciálne presne takíto ľudia ako ja, že vyjdem sem, som už relatívne hladný, smedný a síce nejaké zásoby mám, ale toto stále poteší a ja si vždy samozrejme nejaké drobné so sebou nosím, takže ja si nejaké to pivko možno teraz buchnem, prečo nie? No a ďakujem teda, fakt, tuto ľudia z Baske, Chatár a ľudia, ktorí sa o to starajú. Zaslúžené vitamíny. Ja som to tu spomínal, ja nedržím žiadne špeciálne diety, nedržím nejaké posty. Jem to, na čo mám chuť a väčšinou to všetko spálim, takže nemám s tým najmenší problém. No povedzte, toto je čisté porno. Fakt. V prírode 950 metrov nad morom, chata Baske, nádherný deň, slnečný, modrá obloha, hojdačka, pivko, horálka, čo viac si prijať. A teda dočítal som sa, že chatár sa volá Boris, takže Boris, klobúk dole, máš to tu krásne. Zjazd bol rýchly, svižný, som opäť na tých lúkach, kde som z asfaltky odbočoval do lesa, začalo to stúpanie lesné a rozhodol som sa teda ísť naspäť. Nie tak, ako som prišiel, ale zoberiem to cez Omšenie, z Omšenia do Trenčianskych Teplíc a z Trenčianskych Teplíc pôjdem po lese cez Čvirgovec do Opatovskej doliny a potom do Trenčína, takže smerujem sa teraz do Omšenia, priatelia Omšenie. Zadlatený som ako prosiatko, ale nevadí, to sa umie. Omšenie a vadím doľava smer Trenčianske Teplice. Som v Trenčianskych Tepliciach a odtiaľto si to strúhnem cez les, cez Čvirgovec. Už som tady to išiel v jednom z mojich posledných videí, keď som bol v Trenčianskych Tepliciach, tak presne touto cestou som sa vracal. Takže teraz si ju skopírujem. Aby ste si nemysleli, že máte vyhraté, keď zdoláte Baske, to v žiadnom prípade. Toto tento Čvirgovec dá ešte pekne zabrať. Tuto na začiatku od Teplic. Je to taká riadna stojka, ale potom to už pôjde rýchlo. Takže nezľaknite sa. Pripravte sa na strmáčik. No, jop. Pripravte sa aj na to, že sa môžete vykydať. Úspešne som sa prehopsal do Opatovskej doliny.
A už okolo Opatovskej chaty, ktorú som spomínal vo videu z Trenčianskych Teplíc, že to bolo voľakedy taká meka oddychu Trenčanov. Žiaľ, už nefunguje. Tu ju máme. No a ja sa dostanem do Opatovej a odtiaľ do Trenčína. A bezpodmienečne sa musím zastaviť na Vapke, lebo som jedna veľká, zablatená guľa. Vyzerám ako taký veľký, poctivý, hnedý kak. Los Trenčinos, priateľovia. Vapka a Home Sweet Home, Alabama. Poďme si to uzavrieť, priatelia. Cieľ bol chata Baské a vrchol kopca Baské, ktorý patrí pod Strážovské vrchy. To sa mi podarilo dosiahnuť. Videli ste, že to nie je ľahký výstup, ale takisto nie je ani nezvládnutelný a je len na vás, aké tempo si zvolíte. Netreba sa toho bať. Hore je nádherne. Ak chcete zažiť atmošku aj s otvorenou chatou, choďte tam cez víkendy alebo cez sviatky. Takto v týždni tam máte bufet samoobslužný, čo je dar z nebies. A ešte raz vďaka chatár Boris, ktorý to tam sa o to stará. Je to fakt veľmi milé prekvapenie, keď tam prídete a sami si tam proste kúpite, vyberiete si z ponuky, občerstvíte sa a idete ďalej. Naspäť som to vzal cez Omšenie a z Teplíc zase cez les. Celkom slušné výškové dneska, niečo okolo 1600 výškových a vzdialenosť to bude okolo 60 km. Takže výživný výstup, výživný výjazd v nádhernom počasí za celý čas. Jasná modrá obloha a slniečko. Užil som si to tak, ako si verím aj vy užívate každý jeden jarný výjazd v týchto chvíľach. A verím, že ste aktívni a že cítite, ako vám táto jar bliala krv do žil. Priatelia, ak sa vám videa obsah páči, určite tí, ktorí nemáte odber, ho dajte, budem vďačný. Komentujte vaše skúsenosti aj s chatou Baské a stúpaním tam, ale píšte čokoľvek, vždy vám rád odpoviem. A mávajte sa krásne, opatrujte sa a nezabudnite bicyklovať s dušou, priatelia. Ahoj!